Telefon! Mamička určitě chvíličku vydrží. Zdejni to! Prosím. Sekundu. Diana! Nějaký chlap? Haló? Čau! Mm-hmm. Ty jsi blbec. Prestaň. Můžeš toto povedať. Ano, zapíšem si to. Dobré. Zajtra. Pa. Pa. Kto to bol? Kolega. Ktorý? Gianluca. Talian, ale vyrastal tu. A čo také vtipné ti Gianluca rozprával? Recept na pizzu. Ty žierliš? Nie, prečo? Gianluca takto o 11. určite voláva aj iným kolegyňam. Uvidíme, či ti bude takto do smiechu, aj keď prídem Gianluca navštíviť k vám do práce. Len si to neplánuj budúci útorok, lebo idem s ním na služobku a vrátim sa v stredu podvečer. Ty sranduješ? Gianluca je zadaný. No, to je pre Talianov naozaj veľká prekážka. No tak neviem, čo by na to povedal Ivan. Aký Ivan? Jeho frajer. Prečo mi to robíš? Ty si taký zlatý, keď žiarlíš. No, kiež by sa to dalo povedať aj o tebe.